baráže Európskej ligy. Strelci z úvodného zápasu Marchvinsky a Velde na poľskej strane, Štetina na strane Trnavskej. Začalo sa stretnutie, odvetný súboj tretieho predkola Európskej konferenčnej ligy FC Spartak Trnava, Lech Poznaň. Súboj sledujeme spoločne s Robom Paldanom. Robo, vítaj. My, hostia s častejším držaním lopty, s častejšími pobytmi na superovej polovici a neustále snažiaci sa utočiť po krídlach. Veldeho center, Išáková hlavička, 11. minúta, šanca pre Lech ísť do vedenia v Trnave 1-0, ale Išákovi zatiaľ nie je súdené skórovať proti trnavskému Spartaku. Tak to bolo pripravené, Velde to presne načasoval, videl, pripravil si to, bol absolútne, by bola voda na mne. Je to jasné, že hrá proti klubu, ktorý má väčšiu kvalitu, ale to nerozhoduje vždy. Oporí ho strela! Gól! 37. minúta, 1-0 pre Trnavu. Manko je zmazané. Oporí sa vrútil do pokutového územia ľavačkou. Strelou v žrdi. Prekonáva prvou strelou v zápase do priestoru brány. Kolmana Filipa Bednareka, Trnava je na nohách. V súčte oboch zápasov v tejto chvíli remíza 2-2. Tak bolo to výborná realizácia, výborne to zakončila. Teraz bolo využil to nedorozumenie, hlavne Anderson úplne proste to sa neskôr tam presúval, ako keby sa čakal, že tam dostupí stoper, ale Ofori to výborne využil. Perfektné spracovanie, Anderson len tak išiel doňho tieňovo, takisto nevystúpil ani stoper Milič a Ofori to trafil perfektne, nechytateľne za chrbát Bednareka. Výhoda pre Trnavu, aspoň zatiaľ v odvete, ale teraz sme veľmi zvedaví na to, ako bude zápas pokračovať. Čo si povie Lech a čo bude hrať ďalej Trnava. Ofori, stále Kelvin Ofori, pripravuje si to podobne ako pri golovej situácii. Gól! Ďuričin 2-0 pre Trnavu! 50. minúta! Marko Ďuričin je ozajstným útočným zázrakom Michala Gašparíka. Trnava si berie postupové karty do svojich rúk. Začiatok druhého polčasu ako Spartesu. 2-0 pre Trnavu. Ideálny scenár, ale bol to zrejme Erik Daniel, ktorý sa tam motal spoločne s Markom Ďuričinom a ktorý pretlačil loptu do siete golmana Bednareka. Opäť to mal prsty. Kelvin Ofori prehodil si jedného hráča, zasekol druhého. Lopta išla práve na Erika Daniela, ktorý je teda tým trnavským strelcom. Erik Daniel a jeho druhý gol v tejto pohárovej sezóne. Trnava od 50. minúty postupuje aspoň zatiaľ virtuálne do paráže o Európsku ligu. Tak to musíme veľká pochvala pre Oforio, ktorý je ten hráč, ktorý si jeden z mála ako vychutnáva to pokutové územie, ide tam naozaj. Po najďalej, 63. minúta. Výborne, Erik Daniel, ale stále lopta pre súpera. Išák a gól. Velde znižuje z pohľadu Lechu na 1-2 v 63. minúte. Ten tlak bol očividný. Pomaličky vrcholil a Velde ukazuje, že je naozaj výborným hráčom, že má skvelú kopaciu techniku. Na zápas dostáva opäť iný náboj. Tak som ho asi tou mojou kritikou nejak nakopol, čo ma mrzí, ale musím povedať, že ten tlak síce bol, ale nebol, dostali sa nejaké streleckej šanci. Boli tam centre, boli tam nejaký vzruch po tom území, ale to bola situácia tiež, ktorá lopta vypichnutá Erikom Danielom, pozerali sa tam viacerí hráči, nikto si nešiel po ňu. No a pri kvalitách Veldeho je jasné, že to musí skúsiť s takouto technickou obalovačkou po prihrávke od Išaka. A teraz zase, keď sme sa bavili o tých fauloch, tých zbytočných žltých kartách, tak teraz Ofori v situácii, kedy naozaj podľa mňa musí ísť dole, musí doskozu, je to... Ďuričin to skúša individuálne. Daniel. Bom si vypýtal prihrávku Koštrna, stihlo centrovať, Moždičky, gól! Pane Bože, to bol gól! 70.
neuveriteľné, čo tento chlap predvádza. Tak tento gol si zaslúži byť postupový. To bez debaty. Eufória v Trnave. Lukáš Štetina je najlepším strelcom Spartaka Trnava v tejto pohárovej sezóne. Je to práve jeho gól, ktorý v Poznaní dal náboj tejto odvete. Ale čo teraz predviedol, je na stopéra. Priam neuveriteľné. Lukáš Štetina vo vnútri pokutového územia po prihrávke Kristiána Koštrnu vystrihol nožničky ako z katalógu, ktoré veríme, že budú zapísané v trnavskej histórii. Tak to bude taký znelkový gól, ale on sa absolútne správal ako dobrý hrotový útočník v tom priestore. Výborne si odskočil, ešte si tam trošku tak správne, jemne odsotil braniaceho hráča. Jednu šancu zrejme, španielský rozhodca César Sotogrado, Poliakom dá. Teraz to Štetina vyputnáva všetky súboje. Pozor na tú šancu! Dominik Takáč! V 99. minúte zvládol svoju najdôležitejšiu úlohu stretnutí. Ešte sa však stále hrá. Tak to sú tie hraničné zákroky naozaj. To sú tie rozdielové zákroky, tak som povedal. Beldeho center. A už je po všetkom. A verme, že už definitívne príde záverečný hist, ktorý tu teraz je. Futbalová rozprávka Spartaka Trnava proti Lechu Poznan dokonaná. Je tu bodka za krásnym predstavením na štadióne Antona Malatinského. Trnava vykopla zo súťaže štvrtfinalistu minulej sezóny Európskej konferenčnej ligy. Hoci pred týždňom prehrala v Poľsku 1-2 a veľké šance sa jej nedávali. Ale dnes predviedla jeden z najlepších pohárových výkonov podporený šibalskou taktikou Michala Gašparíka, ktorému to opäť vyšlo, pretože to, čo dnes takticky pripravil na súpera a Trnava ako ukázala efektivitu, keď pri troch strelách do priestoru brány trikrát skórovala.